kde ma môžete stretnúť od 15. augusta až do 30. augusta okrem nedele. Máš jedinečnú možnosť zažiť so mnou naživo metodiku Kód víťazov. Každý deň, dvakrát denne, ráno o 9. a večer o 19:30 sa spolu stretneme a ukážem ti, ako pomocou vedomého dýchania odstrániť stres z tela, upokojiť mysel a spustiť proces regenerácie organizmu. A teraz pozor, každý z vás, kto sa regeneruje po úraze, po chorobe, po silnom emočnom vypätí alebo po náročnom období vo vzťahu, má možnosť v krátkom čase výrazne podporiť svoju obnovu. Čím viackrát v týchto 2 týždňoch absolvujete metodiku Kód víťazov, tým skôr sa vaše telo dostane do pohody. Vaše telo sa zregeneruje a dostane sa do takej rovnováhy, o akej nemáte ani šajnu. Je to presne šanca urobiť pre seba niečo zásadné, niečo ešte toto leto. Nie teoreticky, ale priamo v praxi. Všetky podrobnosti vrátane miesta konania nájdeš pod týmto videom. Takže ja sa na ťa teším, som Tibor Michalko a som autor metódy Kód víťazov.